Dnes je Ultima jedným z popredných projektov na kryptotrhu. Ultimu odlišuje jej silný ekosystém s mincou Ultima a inými inovatívnymi blockchain produktmi. Vďaka silnému ekosystému Ultima prerástla rámec obyčajnej kryptomeny. Stala sa plnohodnotným kryptobiznisom, ponúkajúcim rast 100 000 užívateľov. Dnes vám vysvetlíme, ako môžete z Ultimy profitovať. Existuje niekoľko hlavných spôsobov zisku, pozrieme sa na každý z nich. Poprvé, splitting. Splitting je unikátna blockchain technológia vyvinutá tímom Ultima. Umožňuje získavať denné odmeny v kryptomene bez zložitého vybavenia či znalostí. Stačí len smartfón a kryptopeňaženka. Jadrom sú delegované fondy likvidity, poháňané smart kontraktmi. Odmeny sa automaticky rozdeľujú medzi účastníkov púlov. Inteligentná zmluva odmeňuje tých, ktorí zvyšujú likviditu trhu. Výška odmeny závisí od počtu zmrazených split tokenov. Sú to špeciálne tokeny určujúce zárobky používateľa. Čím viac splitov máte, tým vyšší je váš príjem. Na účasť treba kúpiť balík s mrazením Ultima mincí v peňaženke. Split tokeny idú do peňaženky, zmrazené Ultimy sa vrátia po 3 rokoch. Užívatelia zarábajú dvakrát z delegovaného púlu a zmrazením Ultimy. Výhodou je, že nepotrebujete špeciálne znalosti. Stačí pár krokov. Inštalujte Smart Wallet, registrujte sa na defio.com, kúpte balík a zmrazte split tokeny. Žiadajte denné odmeny a používajte ich podľa želania. Po druhé, staking. Táto metóda zarábania je ideálna pre skúsených užívateľov kryptomien. Staking je výnosný spôsob získania sieťových zdrojov uzamknutím Ultima mincí na 30 dní. Po 30 dňoch možno mince vybrať späť. Okrem zdrojov a úspory poplatkov, staking ponúka viaceré možnosti zárobku. Staňte sa super zástupcom a získajte odmeny za tvorbu blokov. Hlasujte za super zástupcov a získajte odmeny za hlasovanie. Stakujte veľa Ultimy a zarábajte predajom zdrojov na energetickom trhu. Pozrime sa, prečo sú zdroje blockchainu dôležité. Šírka pásma je potrebná pre všetky transakcie s Ultima mincami. Pri používaní šírky pásma z mincí Ultima sa neodpočítavajú žiadne transakčné poplatky. Energia je palivom pre inteligentné zmluvy. Používa sa na všetky operácie inteligentných zmluv, vrátane delenia, zmrazenia a rozmrazenia, odmien transakcií a operácií s tokenmi. Na hlasovanie je potrebná sila Ultima. Staking mincí Ultima a získavanie zdrojov siete znižuje poplatky a náklady na operácie inteligentných zmluv. Po tretie, obchodovanie s Ultimou. Jedným z najjednoduchších a najziskovejších spôsobov zárobku s Ultimou je obchodovanie na burzách. Vďaka silnému ekosystému, likvidite a ekonomike Ultima vykazuje konzistentný rast. Obchodovanie zahŕňa nákup a predaj Ultima na burzách pre zisk z cenových výkyvov. Deflačné mechanizmy, infraštruktúra a obmedzená ponuka robia z Ultima atraktívne aktívum pre obchodovanie. Po štvrté, arbitrážne obchodovanie s Ultimou na burzách. Ďalší spôsob zárobku s Ultimou je arbitrážne obchodovanie. Táto stratégia umožňuje zarobiť na cenových rozdieloch mince medzi burzami. Cena Ultimy sa môže líšiť medzi burzami kvôli likvidite, dopytu a ponuke. Arbitráž funguje takto. Sledujte ceny, nájdite burzy s nižšou a vyššou cenou Ultimy, kúpte lacnejšie, predajte drahšie, preveďte na drahšiu burzu, predajte so ziskom, vyberte zisk alebo opakujte. Po piate, dlhodobé držanie Ultimy.
Dlhodobé držanie znamená hromadiť Ultimu a čakať na rast jej hodnoty. S obmedzenou emisiou a rastúcim dopytom má minca vysoký potenciál rastu. Počas držania Ultimy ju môžete zmraziť v rôznych produktoch ekosystému, ako je splitting, staking a partnerský program, čo vám umožní získať extra odmeny a zväčšiť kapitál. Po šieste, partnerský program. Partnerský program Ultima ponúka možnosť získať bonusy za propagáciu produktov ekosystému Ultima. Program zahŕňa 5 typov bonusov vyplácaných v kryptomene Ultima aj v špeciálnych tokenoch. Všetky bonusy sú vydávané v špeciálnych tokenoch Business Splits, ktoré možno použiť pri splittingu. Ich zmrazením môžete získavať denné odmeny v Ultime. Bonusy sú dostupné len pre aktívnych partnerov. Pre kvalifikáciu sa musíte zaregistrovať na platforme pomocou pozvánky. O referenčný odkaz môžete požiadať osobu, ktorá vám poslala tento materiál. Kúpte produkt alebo pozvite partnera, ktorý kúpi požadované množstvo. Obnovujte svoju aktivitu každých 30 dní. Teraz, keď poznáte možnosti zárobku s Ultimou, dúfame, že vaša skúsenosť bude čo najziskovejšia.